Pekne vás vítam pri sledovaní môjho ďalšieho videa, v ktorom si povieme o jednej rastlinke. Možno už tušíte, o akú rastlinku ide, pretože teraz je ten správny čas, kedy kvitne a pretože perfektne vonia, chutí a je veľmi liečivá, tak ju určite budete poznať. Volá sa báza. Báza rastie všade. Najmä na takých miestach, pri riekach alebo popri potokoch. Tam, kde je proste pôda, tak viac vlhká. Báza čierna je perfektná rastlinka. A kvôli takejto perfektnej rastlinke som sa dnes vybral na takéto nádherné miesto. Keď si natrhám 50 kvetov tejto bázy, už som si zopár natrhal, tak si spravím perfektný sirup. Z bázy sa dá použiť všetko, od kvetu až po drevo na nejaké hudobné nástroje. Listy, kvety, koreň, aj plody bázy majú vynikajúci liečivý účinok. Takáto báza navyše veľmi pekne vonia. Z bázy čiernej sa dá spraviť perfektný čajík, sirup, džem, líker, ale aj palenka. A kvety sa dokonca dajú aj vyprážať. Keď ste veľmi hladní, tak si to kľudne môžete spraviť. Báza je perfektná na choroby z prechladnutia, ničí hnilobné baktérie, prečistí zahlienené priedušky, uvoľní vám zápchu a má močopudné účinky. Len si treba dať pri zbieraní pozor, pretože môže pod ňou rásť aj prhľava. Tiež ju môžeme použiť pri bolestiach hlavy, zubov, uší a môžeme ju použiť ako obklad na krčové žily. Plody veľmi osožia pri zápale nervov, napríklad pri zápale sedacieho nervu, pri problémoch s chrbticou alebo aj platničkami. Treba si však dať pozor, pretože plody môžu pôsobiť laxatívne. A tiež pri plodoch by sme mali brať do úvahy, že môžu vykazovať nejakú toxicitu, takže sa neodporúča, aby to konzumovali nejaké ženy, ktoré sú tehotné, prípadne ktoré dojčia. Ja mám veľmi rád lúčne kvietky. Tu je jeden z nich. Aj kravičky nám búčia. Idem sa pozrieť. Rastie nám aj lastovičník. Ten je dobrý na bradavice. O ňom si tiež povieme trochu neskôr. Máme tu už aj hluchávku. Jajaj, v plnom prúde všetko rozkvitá. Len si musíte pohnúť, pretože táto báza
rýchle odkvitne a potom si už nebudete vedieť natrhať. Možno to tu poznáte. Ale mám tu aj bázu. A kvôli nej som tu prišiel. Tak, chlapci a dievčatá. Presne toto ja potrebujem. Bázu. Takže si idem natrhať bázu. Krásnych. Au. Prhľavá je veľmi užitočná bylinka. Prečistím vám krvičku. Niekedy je sa veľmi ťažko dostať v takejto krásnej báze, pretože je tu veľká tráva, prhľava a keď máte krátke nohavice, koniec vám bude. Rozkvitnuté, no to je dobre. Takže trháme len rozkvitnuté. Takže bázu už mám natrhanú. Tých 50 kvetov, ale použijem 40. Pre istotu som dal 50. A teraz si idem natrhať ešte aj materinú dušku, pretože rastie. A do toho sirupu dám aj materinú dušku. Neskôr, podvečer, zajdem ešte k vode na nejaké iné miesto a tam si natrhám ešte aj metu. Aj tá príde do toho sirupu. Takže meta, materina duška. Pri príprave tohto tohto chutného sirupu budeme potrebovať 50 kvetov bázy, metu, materinu dušku, 3 pomaranče, 5 citrónov, ale môžete dať aj 6. Ja som tam dal 3 citróny očistené od šupiek a 2 zo šupkov. Takisto som od šupiek očistil aj pomaranče, z ktorých som vytlačil šťavu. Potom to zalejeme 4 litrami prevarenej, ale už vychladenej vody a necháme to postať 24 hodín. Teraz po 24 hodinách si to idem scediť, ale najprv si to tak poriadne povytláčam, ešte aby pustilo šťavu aj z tých citrónov, aj z tých pomarančov, aj z tých kvetov, pretože všetko je tak napité po 24 hodinách a má to perfektnú vôňu. Tak. Potom si to scedím, pridám tam trochu kyseliny citrónovej, 4 kg cukru a nechám to zovrieť a vrieť to bude asi takých 10 až 15 minút. Takže teraz to mám predsedené a pridávam 4 kg cukru. Pridám tam aj kyselinu citrónovú. Ja tam dám
20 gramov. To bude stačiť. Veľa ja nikdy nedávam. Takže to by malo byť stačiť. Takže teraz tento sirup nechám zovrieť. 10 minút bude vrieť. 10 až 15 minút bude vrieť. A potom ho dám do fľaš. Keď sa nám tento sirup zohrial, vlastne už je tesne pred bodom varu, začne sa nám peniť. Túto penu odstránime, a to tak, že si zoberieme lyžičku a lyžicou si ju budeme odstraňovať. Pozbierame si ju pekne, krásne, dáme ju preč. Tak, aby sme mali potom pekný číry sirup. Takto. Tak, a tu máme náš sirupček, ktorý sme si vyrobili. Je naozaj perfektný, a ako ste si všimli, už som ho stihol aj ochutnať. Tieto fľaše sú len na ukážku, takže sa nemusíte obávať, že budete mať len 2 fľaše z toho množstva, ktoré sme si my vyrobili. Je ich trochu viac, takže bez obáv. Toto video prišlo ku koncu a ja som rád, že ste si ho pozreli, pričom sa teším na ďalšie video, ktoré spravím a vy si ho opäť budete môcť pozrieť. Takže dovidenia pri najbližšom videu.